Takže ahojte ľudia, vítam vás z ďalšieho videjka. To je môj prvý diel Trka Boka. Trošku taká väčšia rodina a ideme na príbehu. Ešte som vám zabudla predstaviť rodinu a your house tour, takže toto je Luky. Akože Lukáš, proste Lukáš, akože ten starší brat, ten má izbu dole. Mama Lucia. Oco bude otcovi, neviem, aké má na dome, napríklad Adam. Tu tento malý, ten sa bude volať Filip a toto sa bude volať Lily. Takže ideme do príbehu Luky. No, zajtra počúvaj, ideš do školy, jasné, takže sa choď pripraviť láskavo. A prečo zase do školy? Mne sa nechce Luka. Proste choď. Až nedostaneš 5 zajtra. Jo. Bože, naša škola. Nechápem. Na čo mi je doporučiť škola? Škola. Ach, nejdem sa pripravovať do školy. Na čo? Aha. Ja hrať radšej Minecraft. No. Zlatička, zajtra prídete do školky. A už sa bude aj stmievať. Tak pôjdete už spať, dobre? Vidíte, už sa stmieva. Tak dobrú noc. Dobiu, mami. Dobiu. No. Mala už spí. A Zlata mi idem asi tiež spať, ale ešte ideme k Lukášu. No, dúfam, že sa už prepravil do školy. Preboha, čo? Už chodil láskavo spať. Už si mal byť dávno na kute. Ježiš. Tí mali prdovia. Prečo oni už ešte nejdu spať? Oni už dávno spia oproti tebe. Choď už spať. Dobre, boži. No. A kde máš školskú tašku? Ja som ju zabudol v škole. Si ty normálny. Jak môžeš zabudnúť v škole školskú tašku? No tak som zabudol. To je v pohode, nie? Ach. Choď už spať, nemáme na teba nervy. Okej. No. Tak my ideme tiež spať. No, tak ideme spať, Zlato. Tak dobrú noc. Mala plače. Nie.
No, takže spal. No a to už je ráno. Ono je. No, dobré. Tak ideme asi vzbudit děti. No takže toto bylo koniec tohto videa. Bylo to taky krátké video, spravedlňujem sa. Možno, že vyjde ďalšie počas tohoto dňa. A čusík!